Dobrý večer, je 4. apríla roku 2017. Od mikrofónu vás pozdravuje Norbert Lichtner, ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme dve väčšie témy. Prvou je Rusko a pozrieme sa na ten teroristický útok v Petrohradskom metre. No a druhou témou bude Slovensko. Máme aj v článku alebo v tom upozornení na dnešnú reláciu, tam máme kompromitujúci materiál nejakého slovenského Američana s pánom Huďom. Otázka znie však, kde sme sa to túlali, pán Huďo, ale to si poviem po 21. hodine. Teraz mi dovolte, aby som privítal kolegu Luba Huďa. Dobrý večer. Ešte pred tou kompromitáciou pozdravím poslucháčov tradične. Dobrý večer všetkým poslucháčom, tým, ktorí neveria tradičným stranám, štandardným politikom a mediálnemu mainstreamu, ale aj tým, ktorí ešte zápasia s politickou korektnosťou. Tak, Luba, môžeš si kľudne dať ešte hlasnejšie ten mikrofón, lebo ideš dosť potichu. Neviem prečo, no vyzerá to dosť potichu. Tak, poďme sa na začiatok, sa pozrieme tuto k južným susedom. Maďarský parlament dnes hlasmi poslancov vládneho bloku Fidesz schválil vládnu novelu vysokoškolského zákona. Podľa nových pravidiel zahraničná univerzita na maďarskom území bude môcť existovať iba v prípade, ak funguje aj v krajine pôvodu. K tomu však bude ešte potrebná medzištátna dohoda Maďarska s danou krajinou. Podľa servera eduline.hu za návrh, ktorý vyvolal ostrú kritiku v Maďarsku i v zahraničí a proti ktorému v nedeľu protestovali v Budapešti tisíce ľudí. Hlasovalo 123 poslancov a proti bolo 38. Novela sa najviac dotkne stredoeurópskej univerzity založenej americkým finančníkom maďarského pôvodu Georgeom Sorosom v roku 1991. Na podvečer avizovali odporcovia novely vytvorenie živej reťaze okolo budovy tejto stredoeurópskej univerzity. Kritici vyčítajú vláde, že ohrozuje slobodu vzdelávania a demokraciu. Príslušná medzinárodná dohoda o principiálnej podpore, ktorá je podmienkou vydávania diplomov danou univerzitou, musí byť uzatvorená do pol roka od nadobudnutia účinnosti novely. V prípade krajín s federálnym zriadením musí byť zmluva uzatvorená s federálnou vládou, píše agentúra MTI. No lebo, čo sa to deje? Čo to robí zase ten Orbán? Chce Ďurimu zavrieť slnečkárskú školu, ktorú založil, aby sa mohli Maďari a mladí z okolia Maďarska tam vzdelávať a aby si tie správne európske hodnoty nejakým spôsobom osvojovali. Jak toto si môže dovoliť? V minulosti sme mali večerné univerzity marxizmu-leninizmu, toto je denná univerzita, ale otvorenej spoločnosti, čiže šorošovskej propagandy, a on si vlastne vyrába ten svoj šorošjugend a v tom zmysle teda, že budú pracovať na tej spoločnosti, ktorá je pre neho ideálna, ale je pochopiteľné, že všetko je to za takou zástierkou občianskych práv, je to za slobodou vzdelávania a tie protesty pochopiteľne smerujú k tomu, že je ohrozená demokratická spoločnosť. No, je pravda, že Stredoeurópska univerzita je zaregistrovaná v Spojených štátoch a v súvislosti s jej pôsobením v Maďarsku nie je podpísaná žiadna medzištátna zmluva. No a preto sa táto novela zákona práve týka hlavne tejto univerzity, pretože tieto podmienky nesplňa a teda od 1. januára 2018 nebude môcť teda prijímať nových študentov. No, Stredoeurópska univerzita, ktorú tak štedro teda financoval Gyurgyi, tak vlastne bola založená s úmyslom pomáhať regiónu s prechodom od komunistickej diktatúry k demokracii. K
No a študovali tam občania, študujú 10 krajín a školu absolvovali rôzni politici, akademici a predstavitelia v kultúrnej sfére. A podľa tých kritikov, aby sme si pozreli teda každú z týchto stran, podľa tých kritikov je táto novela zákona súčasťou útokov na Györgyho zo strany maďarských vládnych politikov, pretože Orbán vlastne už dlhšiu dobu vyčíta Sorosovi, že sa snaží ovplyvňovať maďarskú politiku, ale nie len Maďarsku, ale toto sa teda týka vnútro politických záležitostí Maďarska. No a maďarskí vládni politici obvinujú Sorosa z toho, že vyvolal utečeneckú vlnu, aby zničil európske národné štáty, a kritizujú aj to, že vlastne v krajine podporuje tieto občianske iniciatívy, ktorým nevyhovuje súčasná vláda. A vlastne to, čo platí aj pre iné krajiny, že Sorosovi žoldnieri sa snažia zvrhnúť demokratickú, v tomto prípade maďarskú vládu. Uvádza sa do pozornosti to, že vlastne Orbán v rokoch 89 až 90 študoval na Oxforde a práve za podpory štipendia zo Sorosovej nadácie. Tomu sa postupne dostaneme. A to je jeden tábor, ktorý tvrdí teda, pozrite sa, Soros si tu vychováva svojich nasledovníkov, parazituje na utečeneckej vlne, rozbíja národné štáty, snaží sa ovládať vlády a okamžite má spojencov. Na druhej strane si pozrime Washington Post, samozrejme renomovaný to mienkotvorný denník a jeho server, s tým teda, že sa postavil na stranu Sorosa, však koho iného, a píše: frontová línia medzi liberálnymi demokratickými hodnotami a temnými silami autoritárstva sa tiahne nielen vo vládnych úradoch, ale v občianskych spoločnostiach, cirkevných inštitúciách, spravodajských redakciách či na univerzitných učebniach, konštatuje editorial serveru Washington Post. Hneď z tejto vety nám je jasné, chcete ovládať spoločnosť, chcete ovládať myslenie ľudí, ich povedomie, tak kde majú sedieť tí ľudia? No okrem vládnych úradov, ale tam sa už dostanú, keď si zvolíte tých svojich novodobých otrokárov. Občianske spoločnosti, to sú tie NGO, mimovládky, znovu nie všetky, ale tie, ktoré sa podieľajú na príprave politických nástupcov alebo sa snažia ovplyvňovať myslenie ľudí, tam sedia títo Sorosovci v týchto mimovládkach. Cirkevné inštitúcie, aj v cirkvách majú svojich ľudí. Spravodajské redakcie, no veď médiá majú pod kontrolou. Univerzitné učebne, o tom stále hovoríme, že sa snažia mladých ľudí podchytiť na svoj obraz, to, čo bolo predtým. Pionieri, zväzáci, predtým Hitlerjugenda, predtým Sokol a tak ďalej. Jednoducho, aby tú spoločnosť posilňovali pekne už vo vedomí mladých ľudí, a keďže im nestačia vysokoškoláci, už chodia pomaly aj na základné a stredné školy. Takže denník Washington Post to vystihol, áno, len oni hovoria o liberálnych demokratických hodnotách, teda povedzme si o hodnotách, ktoré vyhovujú im a ich systému, aby dominovali na svete. Všetko ostatné je autoritárstvo. No a jasné, že v tomto prípade kritizujú Orbána, že chce uzavrieť Stredoeurópsku univerzitu v Budapešti. Tá univerzita funguje od 91. od pádu komunizmu v Maďarsku. A o čom hovorí? O otvorenej spoločnosti, o rešpektovaní ľudských práv, o vláde práva. No to všetko hovorí aj Washington Post dôrazne. Ono to všetko pekne znie, ale vieme si predstaviť, a v praxi nám to dokázali, tí, ktorí presadzujú Sorosovú otvorenú spoločnosť, o koho ľudské práva im ide, o akú otvorenú spoločnosť a o akú vládu. To predviedli, keď sa dostávajú k moci. Momentálne tú školu navštevuje asi 1440 študentov a 370 poslucháčov z viac ako 130 krajín sveta. Je to pekná chobotnica. A tieto diplomy, ktoré sú na nej, uznáva nielen Maďarsko, ale aj Spojené štáty. A Washington Post sa zastáva toho, čo aj zaznelo, že sú ohrozené univerzitné slobody v krajine. No pokiaľ ide o ich univerzitu, keby išlo o iné názory alebo iných prednášajúcich, to zase poznáme z praxe aj u nás. Tí, ktorí nevyhovujú, tak neprednášajú na vysokých školách alebo sú vyhadzovaní z rôznych inštitútov, pokiaľ nemajú správne názory. A tieto jednoduché názory, ktoré majú, tak to živí táto škola, nie len táto škola, a potom v tých svojich štruktúrach, kde sa oni stretávajú, respektíve fungujú v tých think tankoch a inštitútoch a mimovládkach, a potom sú ešte napchatí v médiách, kde ich neustále počúvame. Takže áno, máme tu takúto kliku, ako boli večerné univerzity marxizmu, leninizmu a tú ich propagandu, tak oni majú zase tú svoju, ale tvrdia teda, že sú za tie ľudské práva a vládu práva a za tú otvorenú spoločnosť. A Washington Post nezabudol to, čo sme už spomínali, že v 89., keď padol Berlínsky múr, tak Orbán, vtedajší protikomunistický študentský vodca,
dostal štipendium na štúdium na Oxforde a pripomínajú mu, že na túto skúsenosť ako keby zabudol. Môžeme odsudzovať Orbána, máme aj my našich poslucháčov, ktorí tiež telefonujú a nie je im práve sympatický Orbán, alebo jeho domáca politika, zahraničná politika je teda značne protibruselská, protiimigrantská. Ale čo je zaujímavé, že medzi našimi poslucháčmi tí, ktorí sa nájdú, že Orbána nemajú radi, sú výhradne poslucháči s maďarskou národnosťou. Slovákom je celkom sympatický. Ale z tohto pohľadu, že sa čudujú, že protikomunisticky, však mnoho ľudí, ktorí boli antikomunisti pred 89. nemusia milovať súčasných predstaviteľov tzv. Liberálnej demokracie, súčasnej trhokratúry, tých štruktúr, ktoré sa pohybujú v mimovládkach, tých, ktorí si chodia pre noty na americkú ambasádu alebo do otvorenej spoločnosti. To znamená, že keď niekto odsudzoval komunistov alebo bol proti tomu systému, automaticky teraz Šoroša bude považovať za novodobého kazateľa nejakej spoločnosti na večné časy a nikdy inak. Veď práve, že je zaujímavé, že človek, ktorý bol antikomunistom alebo protikomunisticky zameraný, tak si všíma, že títo neomarxisti, to, čo my v našich reláciách zdôrazňujeme, darmo si Poliačik a podobný tieto figurky dajú hipsterský imidž a budú sa vyjadrovať o ľudských právach od rana do večera, o občianskych právach a o trpiacich menšinách, keď sa v podstate od komunistov nelišia. Pretože im tiež vyhovuje len jeden názor, jedna prepojená štruktúra, hlavne aby oni sedeli a rozhodovali či už v zákonodárnej výkonnej alebo súdnej moci. Takže vôbec to nie je paradox, jak sa zamýšľajú Washington Post. Radšej keby sa zamysleli, že vy s presadzovaním tzv. Liberálnej demokracie alebo tzv. Liberálnych hodnot a la Havrana spol alebo Šimečka, vy pripomínate komunistov a autoritárstvo, preto sa vzmáha vlastne revolta proti tomu a preto sa vzmáha odpor k tomu a takisto, len ako hovoríme, ešte nemajú tie nástroje, ale oni keby mohli tiež do gulagov dávajú ľudí, zatiaľ to robia cez rôzne zákony proti extrémizmu, cez rôzne zastrašovanie, vytláčanie z mediálneho prostredia, masírovanie mládeže. Veď ničím sa od nich nelišia, akurát, že majú vznešené ideály mali aj utopickí socialisti, aj komunisti prichádzali so sociálnou spravodlivosťou, aj s tým, že bude malé podnikanie po 48. a že nebudú kolchozy a sovchozy na sovietský štýl a podobne. No ale oni sa od nich nelišia, len majú podobnú alebo krajšiu retoriku a červenú vymenili za modru. A kosák a kladivo si nenechali, ale pecipe hviezdičky si nechali. Či už na americkej zástave alebo na zástave Európskej únie. Takže oni sa potom čudujú, a to je zaujímavé aj v súvislosti s Washington Post, čo vyčítajú Orbánovi, že predtým bol antikomunista, keď oni sa dostali do tohto štádia, že sú dnes ako voľakedy komunisti. Sú na tej istej úrovni a čudujú sa, že teda je určitý odpor. A to, že si oni vytvorili určitú univerzitu, kde produkujú ten svoj Jugend, tak sa nemôžno čudovať, že niekto si to uvedomí a urobí protikroky. Len si pozrime, koho má Šorošová univerzita Stredoeurópska za spojencov. Denník N, ktorý prišiel s informáciou, že čo sa teda deje hrozné v Maďarsku a že ako Šoroš plánoval založiť v Strednej Európe kvalitnú univerzitu, ostatné asi nie sú kvalitné, ale táto je najkvalitnejšia, a dokonca zvažoval to, že bude na Slovensku, aká podsta. Ale po viacerých nedorozumeniach, nedodržaných sľubov a nevôli slovenských politikov sa napokon rozhodol založiť ju v Budapešti. No tak máme jediné šťastie, že do tej politiky si volíme Lemplov. Teda. No, takže teraz narieka denník N, že akú šancu sme mali v 90. rokoch, ale títo naši politici vtedy boli teda iného typu a razenia, mu to neumožnili. No ale zároveň upozorňuje na to denník N, že na Slovensku sa objavili úvahy, že by sa Stredoeurópska univerzita mohla presunúť do Bratislavy. Ale čo? Dokonca. No len treba povedať aj to na okraj, že prevažnú časť príjmov rozpočtu Stredoeurópskej univerzity, 96%, pochádza z fondu Stredoeurópskej univerzity, ktorý vytvoril zakladateľ George Soros, alias Gerdy Soros alebo Schwarz. Takže nezištne filantrop samozrejme chce, aby boli vzdelaní a kultivovaní ľudia a zakladali otvorenú spoločnosť a on takto pekne investuje teda do vzdelania. A aby sme vedeli, kto podporuje tieto úžasné myšlienky, tak máme
výzvu dokonca na solidaritu a podanie ruky Stredoeurópskej univerzite v Budapešti a organizujú túto výzvu členovia verejnosti proti násiliu Maďarskej nezávislej iniciatívy a ďalší podporovatelia, ako sa definujú. A počkaj, zaslali... to je VPN-ka, tá stará VPN-ka? Stará VPN-ka, objaví sa tam meno Fedor Gal, ten sa samozrejme angažuje v týchto veciach, takže títo všetci Bertík zaslali slovenskému premiérovi a prezidentovi výzvu na podporu Stredoeurópskej univerzity a oslovujú tam teda prezidenta Kisku, predsedu vlády Roberta Fica a aj členov vlády a vyzývajú na oslovenie Stredoeurópskej univerzity a jej zakladateľa Georgia Sorosa s návrhom na presídlenie Stredoeurópskej univerzity do Bratislavy ako vyjadrenie vôle zachovať činnosť tejto univerzity v akejkoľvek nepriaznivej situácii. Keď no pozrieme, lebo nemáme my dosť tých vysokých škôl tu. No ale takúto kvalitnú a takto dobre financovanú. Znamená to, že zavrú nejakú nekvalitnú? Alebo a s úžasnými absolventami. Ty určite, to je zaujímavé, že oni sú takí úžasní, že vždy nájdu uplatnenie. Mnoho našich vysokoškolských vzdelaných ľudí nenájde uplatnenie, možno tým, že sú to nekvalitné školy, alebo sa neučili poriadne. Ale títo úžasní absolventi, títo nájdu. Bolo by zaujímavé preskúmať týchto absolventov, kde všade pôsobia, aké majú názory. Ale medzi tými signatármi je Fedor Gál, revolucionár VPN, vieme, Peter Zajac, ale nie ten minister zdravotníctva, ktorý rozbil celé zdravotníctvo a umožnil nabaľovanie sa finančným skupinám v zdravotníctve, ale jeho brat Peter Zajac, literárny vedec a politik, Ladislav Snopko, ďalší produkt novembra, Jan Strasser, spisovateľ, Peter Tatár, politik a lekár, Štefan Hríb, kde by ten chýbal však, že Juraj Mesík, všetko známe mená, ktoré takto bojujú za tú Stredoeurópsku univerzitu. Keby tak bojovali za vzdelávanie a skvalitňovanie školstva na Slovensku. Možno tak, Mesíkovi to doma nariadili, lebo tak poslucháči vedia, že jeho žena je táto kamarátka naša. Olga Pietruchová. Tak čo by nie? Takže títo, ako to hovorím, títo ľudia, to je ten istý spolok, ako som povedal, tie mená Gál, Zajac, Snopko, Strasser, Tatár, Hríb, Mesík. Od 90. rokov, ktorí pravidelne tieto výzvy. Na Ďurdi má z nich veľkú radosť a oni zase sú celí nadšení, že podporujú dobrú myšlienku. Takže toto je kauza Stredoeurópskej univerzity, pretože nevšimli sme si, že by tak vehementne bojovali za úpadok úrovne školstva na Slovensku, za úroveň akademickú a vôbec za uplatňovanie našich ľudí vysokovzdelaných podmienkách ako Slovenskej republiky, ale tuto ich Stredoeurópska univerzita strašne trápi, pretože Sorosom týmto svojim jugendom bude zachraňovať liberálnu demokraciu, tak sú oni takí záchrancovia. Je to taký Sorosov Baywatch, ale do akej miery na to naletí či už Kiska alebo Fico. No Kiska určite, ten by bol všetkými desiatimi za, pretože ako Butorová babka tieto veci musí podporovať, ale vláda bude asi opatrnejšia a ako, aké stanovisko k tomu zaujme, že či teda ponúkneme ochranné krídla niekomu, koho sme už v 90. rokoch poslali kade ľahšie, tak to sa uvidí. Takže táto kauza... Však ale prečo do Bratislavy? Veď môže to premiestniť do tohto, do Rakúska, tam sú takí slniečkári, tak idú tam. Tak ono by to malo mať, tak je to Spojené štáty, je to v Budapešti, ale zdá sa, že to slniečkárstvo u nás... A minulé, keď bol prieskum teda verejnej mienky mladých ľudí, že čo sa obávajú a islamu a imigrantov, a tá východná Európa, tá im stále leží v žalúdku. Tých, ako sme videli, tých mladých Nemcov majú spracovaných, aj tých Rakúšanov, však napokon sa podarilo van der Bellena. Čiže to uvažovanie a myslenie majú celkom slušne podchytené na západe. Ale táto stredná východná Európa ešte stále nie je taká, ako by chceli mať, hoci teda majú peknú základňu. Tak nečuduj sa, že najradšej by boli tu. Tu teda v Budapešti a v Bratislave a tuto pôsobili, lebo vedia, že ako politruci v mnohých veciach ešte zlyhávajú a vzhľadom na túto atmosféru, ktorá je teraz a jak zápasia s odlišným myslením ľudí, tak práve tu potrebujú posilňovať pozície. No a hneď je tu iniciatíva, ale stále tie isté mená, takže neviem, koho ešte oni môžu osloviť, tak nanajvyš sami seba a sami medzi sebou. Takže bude zaujímavé, že predpokladám, že asi nevyjdeme v ústrety, aby sme zachraňovali Sorosovu univerzitu.
No a keď sme pri týchto rôznych informáciách a pozeráme sa teda nie žiadnym tajomstvom v rámci týchto šorašovských otvorených spoločností, hlavne to multikulty a tieto hodnoty liberálnej demokracie, no tak máme tu pekný príklad spolupráce a ten sa im zase nepáči, pretože to nie sú osoby, ktoré by im vyhovovali. Totiž to Trump a Sisi. Áno, Trump, americký prezident, sa stretol v Bielom dome s egyptským prezidentom Abdalom Fatahom Sisi, s ktorým sa Barack Obama predtým nestretol. Takže Trump ako rasista sa predsa len stretol s arabským predstaviteľom a neprekážalo mu to, hoci má výhrady voči islamským krajinám a nie nadšený, ak prichádzajú z určitých krajín ľudia do Spojených štátov. A naopak Trump ocenil Sisiho, že vykonal v Egypte fantastickú prácu. A naopak Sisi, egyptský generál, zase bol celý nadšený z Trumpa, že je jedinočnou osobnosťou. Ale to je názorný príklad spolupráce rôznych svetov, však arabského sveta a amerického, dokonca takéhoto radikálneho prezidenta. A je ochotný teda pekne spolupracovať s arabskou krajinou. Prečo asi? Trump povedal Sisimu, že plne podporuje jeho vládu v Egypte a hodlá s ním spolupracovať v boji proti islamským extrémistom. Naopak za Baracka Obamu, mierotvorcu, nositeľa Nobelovej ceny za mier, mali Egypt a Spojené štáty napäté vzťahy. A to chce práve Trump teraz zmeniť, pretože Sisi bol vlastne teraz v Spojených štátoch na štátnej návšteve poprvýkrát od svojho zvolenia do funkcie prezidenta. Od Obamu nikdy pozvánku nedostal. A dokonca Obama aj zastavil dodávky zbraní do Egypta potom, ako sa Sisi dostal k moci. Ale povedzme si fakty, na egyptskom Sinajskom poloostrove pôsobí odnož islamského štátu. Islamisti tu útočia už od 2013. predovšetkým na egyptských policajtov a vojakov. Ale Sisi ako generál a prezident obnovil v Egypte relatívny pokoj a vládu pevnej ruky po vláde islamských fundamentalistov, ktorí nastúpili vlastne po páde predchádzajúceho dlhoročného prezidenta Husniho Mubaraka. A Mubarakov režim sa teda zrútil pod tlakom demonstrácií prodemokratických v rámci tzv. Arabskej jary. No ale kto prišiel v rámci Arabskej jary demokraticky? No prišli fundamentalisti, Moslimské bratstvo. A tí chceli zaviesť islamský štát. Ale zvrhla ich armáda, ktorej Sisi vtedy velil. Takže Sisi ako bojovník proti islamskému terorizmu a proti islamskému fanatizmu je nepochybne sympatický Trumpovi a od 2001. sa stále volalo o boji proti terorizmu. Takže táto spolupráca Trump-Sisi, napriek Trumpovým výhradám, určitým arabským krajinám, pretože vždy to bolo zavádzajúce, na svete je nejakých 40 islamských krajín a len 7 sa týkala ten dekret, že nemôže chodiť do Spojených štátov, pretože tam je to najväčšie nebezpečenstvo, ale ako vidno, s Egyptom sa nádherne spolupracuje, pretože Sisi tam zaviedol vládu pevnej ruky. Ale to sa im nepáči. Paradoxne demokratom, pretože tí demokrati a liberáli by v prípade moslimského bratstva skončili rastva. To, čo hovoríme, keď LGBTI víta imigrantov, no tak LGBTI by imigranti okamžite riešili a celkom ako okrem tých striech a podrezávania aj nejakými zákonmi a hneď by ich vyriešili. Takže z tohto pohľadu... No, to islamisti dostanú do takých situácií, z ktorých sa ťažko vylížu, vieš, ak je to, len si to neuvedomujú. Takže v tomto prípade spolupráca Spojených štátov so Sisim mala by byť ideálna. Je zaujímavé, že za Obamu nefungovala. Oni tam totiž to majú výhrady, že Sisi podľa organizácií obhajujúcich ľudské práva, tak mu vytýkajú, že vystupuje aj proti miestnym liberálom. No, neviem, akú šancu by mali miestni liberáli, keby moslimské bratstvo nastoľovalo svoj kalifát v Egypte. Na čo by sa asi zmohli miestni liberáli, a keďže Sisi vlastne zabezpečil, aby moslimské bratstvo nemohlo bačovať v tomto duchu, tak je odsudzovaný ako vláda pevnej ruky, ako diktátor, ako generál. Ale dobre vieme, ako v egyptských systémoch bez pevnej ruky a bez silnej autority to funguje. Ale niekto nám tu bude tárať o liberálnej demokracii v rámci Egypta. Takže toto je paradoxne, toto im zrejme nevyhovuje, že takáto spolupráca medzi Spojenými štátmi a Egyptom, ale zdá sa teda, že Trump a Sisi majú o tom úplne inú predstavu. A na záver, kým sa dostaneme teda k tejto našej, ešte v rámci správ, k tejto našej ústrednej téme, a to teda tomu peklu v petrohradskom metre a aké rôzne teórie existujú okolo toho, tak po tom teroristickom útoku v petrohradskom metre
nebola osvietená Brandenburská brána v Berlíne farbami ruskej zástavy na znamenie solidarity s Ruskom. Berliner Zeitung sa tomu venovali kriticky, pretože hovorca Berlínskeho senátu obhajoval toto rozhodnutie skutočnosťou, že Petrohrad nepatrí do zoznamu miest partnerov Berlína. No a že od tohto pravidla sa možno odchýliť len vo výnimočných prípadoch. Ale autorka článku Berliner Zeitung, Kristin Dankbarová, sama označila, že toto vysvetlenie je slaboduché, nepresvedčivé, pretože keď boli teroristické útoky v Paríži, v Bruseli, Londýne, Istanbule, Nice a Jeruzaleme, tak to jedno z najvýznamnejších miest Berlína, teda Brandenburská brána, bola osvetlená farbami zástav týchto krajín. A v tom prípade niektoré mesta boli partnermi nemeckého hlavného mesta, ale len niektoré, nie všetky, ale tie zástavy tam boli. Prečo práve nie Ruska? Prečo práve ruská zástava v tomto zmysle prekáža, ale nebol problém, pokiaľ išlo o Belgicko, išlo o Francúzsko, išlo o Turecko alebo Izrael. Takže aj to je určitý prístup, ako vidieť v rámci akejsi elementárnej ľudskej solidarity. To sú tie európske hodnoty? No, nie len tá, však aj ani táto Eiffelovka nebola rozsvietená. Ale čuduj sa svete, ja sa to pozerám na pekný obrázok. A obrázok radnice v Tel Avive a tá bola osvietená v ruskej, vo farbách ruskej zástavy. To len tak na okraj. To len tak na okraj, aby si vedel, že vedia, čo robia títo ľudia. Dobre. Vieme veľmi dobre, aké to má pozadie. Môžeme sa potom tomu venovať, prečo je dnes Izrael taký ústretový, keďže ide vlastne o určitú verziu islamského teroru v tom duchu. No pozrite sa, celé roky ste sa zastávali Palestínčanov, zastávali ste sa Libanonu a Hizbalahu. Pozrite sa, máte ten istý problém, čo my, prečo staviame múry, prečo sme opatrní, prečo máme mimoriadne bezpečnostné opatrenia a zrazu to dolieha aj k vám. Vidíte, máme ten istý problém. Potom je však na dlhú debatu, kto spustil a vyvolal celý ten problém a kto na ňom úspešne napreduje v mene svojich teórií o veľkom Izraeli. No, dáme si prestávku a urobíme to takto. Poslucháči vedia, že hodne my chodíme po hrane a stále sme jednou nohou tam, kde by sme nemali byť. A ja ale vždy viem, čo rozprávam a tie veci mám samozrejme podložené. Čakám 4 roky na nejaké udanie a stále nechodí. Ale teraz vám pustím pesničku. A ak by chcel na mňa niekto podať trestné oznámenie za rasistický motív a vôbec, že proste niečo také to som pustil, tak asi budem mať na to dôvod. Tam sa asi ťažko ubránim, ale tak nech je sranda, vedie apríl. Poznáš týchto tvojich kamarátov, lebo jak sa volá ten Kaščák a Rybníček, ten čo je nie teraz... Rybniček je primátorom Trenčína. No ale keď ešte nebuchal ľuďom do hlavy, ale iba do bubnov, tak vám pustím pesničku. Musím to samozrejme potom okamžite vyvážiť a druhá pesnička bude taká, ktorú spieva Černoška, aby vo vás títo súdruhovenie nechali teda až taký hnusný rasistický zážitok. Za nejakých 5 minút sa opäť vrátim. Vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Lubo, ako sa ti páčila pesnička? No myslím, že to treba niekomu hlásiť toto. Už Weissenbacherovi, Mihálimu. Dodatočne, veď máme tu takých blogerov, ktorí pátrajú, čo dotyčný človek robil na ZDŠke, čo robil na strednej škole a kde tade. No ale tuto máme budovateľa multikulty spoločnosti, ktorý nám na pohode stavia minarety a pravidelne prispieva do týždňa s tým, aký krásny by mal byť svet. A čo to malo znamenať? Čierna huba je menej inteligentná ako náš pán občan Kaščák. Zabudol na túto svoju minulosť, no mal by sa ospravedlniť, mal by sa kajať, mohol ísť kiskom do Kene, tam sa ospravedlniť všetkým týmto ľuďom, keď takto podceňuje čierne huby, že mieria sekerov tam, kde on je inteligentnejší. Je to veľmi zarážajúci text, s tým by sa malo niečo robiť. Na to nás upozornil poslucháč v Košiciach a
A pravil, že ono na internete je to veľmi obtiažne nájsť. A ja som si pravil, však vravím, ja sa pozriem do počítača, že či to náhodou nemám. No a týmto sa chcem poďakovať Peťovi Kršiakovi zo Slobodného vysielača, ktorý mi dal svoj vlastný archív, keď som odchádzal. A som sa do toho pozrel dnes a čuduj sa svete, čierna huba tam bola. Takže Peťo, ďakujem. No a poslucháči, ktorí ste nevedeli, že Rybníček a Kaščák sú aj takto zameraní, tak len pre vašu informáciu, aby ste vedeli. Dúfam, že Eta James to potom nejakým spôsobom zrovnala, pretože nebudem posudzovať text, to nech si posudzuje NAKA, alebo teraz čo je ten nový, ten čokoľvek, táto Ideopolícia. To nech si posudzujú oni. Ja viem posúdiť iba jedno, že títo chlapci nevedeli ani hrať, ani spievať. Alebo počúvať sa to nedá a ešte s takýmto textom asi viackrát to určite nebustím. A už na to asi zabudli. V tomto prípade asi skutočne prehrali s profesorom Alzheimerom a tvária sa, že teda nič také sa nestalo, ale paradoxom je, že práve takéto kreatúry veľmi radi kritizujú ostatných ľudí, keby radšej čušali. A radšej to je presne to, že by si zamietli pred vlastným prahom. Môžu mať dnes iné názory, pochopiteľne môžu povedať, že vtedy to vnímali inak a tak. Len aby neboli takí strašne kritickí a odsudzovali všetkých ostatných, pretože nemajú čisté svedomie. Pre tých... A zdá sa, že si myslia, že všetci na to zabudli, pretože keď potom nepatrá ešte Benčík a neloví, čo sa dá, tak ťažko by to hľadal na internete a vlastne na svoje spriaznené duše hľadať samozrejme nebude. Ale ako sa zdá, každý má, ako sa hovorí, nejakého toho kostlivca vo svojej skrini. No a občan Kaščák a občan Rybníček zdá sa, že prejavovali veľmi svojrázne názory v rannej mladosti. No, či im to nezostalo v podvedomí a teraz sa hrajú... Vieme aj občanovi Poliačikovi, ako sa choval na vysokej škole. A tiež si asi túto pesničku hudol a každú chvíľu pod nosom. Len vtedy neboli mobily. Neboli mobily, nedalo sa to nahrať, neboli sociálne siete, nikto to nezavesil nikde. Takže oni majú teraz dojem, že aké je to. Ale oni by nás sami najradšej cenzurovali, kontrolovali, vytvárali kádrové profily. Keby sa tak o nich vytvorili tieto veci, kde čo kedy povedali, k čomu sa prihlásili, čo predviedli, asi by boli veľmi prekvapení. A však pomaličky my im to budeme púšťať, aby zase treba vedeli. Treba to pripomínať, lebo treba. Je to v zabudnutí a keď sa to pustí len raz, tak treba si pripomenúť, čo je skutočné umenie a posolstvo podaní týchto pokrycov. Pre tých, ktorí počúvate teraz už z archívu z YouTube, tam pesnička nie je, tak choďte do nášho archívu a tam si to môžete, tento slovenský biely skvost, vypočuť. Dobre, lebo poďme sa pozrieť teda do toho Petrohradu. Tam začali včera, ale aj dnes nenormálne konšpiračné teórie v mainstreame o tom, kto, čo, ako. Tak čo sa stalo? Vôbec neprekvapilo. Už máme jednu zásadnú teóriu, ku ktorej sa prihlásila Česká televízia. Tí novinári, ktorí sa teda považujú za žurnalistické SA, sú to obyčajní prestitúti. Už vieme, že to spáchal Putin, veď kto iný? To je samozrejme, že si to aby odpúzal pozornosť od tých obrovských demonstrácií, ja viem. No. Takže si to urobili sami. No ale tak poďme po poriadku. Zo začiatku treba uvieť, že sú tu dva faktory, ako sme uviedli, jeden aj druhý. To znamená, že zrazu sa spustili konšpiračné teórie. Tí, ktorí kritizujú, že sú to blúdy, že sú to nezmysly a volajú po dôkazoch, žiadne nemajú, ale už tušia, že to bol asi Putin. Čiže sa nám spustili sa nám konšpirácie práve od tých, ktorí ich kritizujú. Takže tieto kotrmelce názorové sú veľmi zaujímavé. A druhá vec, ktorá bola badateľná už pri Alexandrovcoch, to, čo sme aj spomínali v súvislosti s Brandenburskou bránou v Berlíne. Keď zomierajú Rusi, nad tým netreba žialiť. Tam nie som Charlie a ja neviem, kto som, čo som, po kom som,
Ale pokiaľ sú Rusi mŕtvi a Rusi sú zabíjani, tak im treba. Oni si to zaslúžia, pretože to nie sú ľudia, to sú podľudia. Takto sa k ním treba správať. To sú tie európske hodnoty, to sú tie šorošovské univerzity. Niektorí povedal, do akých súvislostí to dávame? No kde sú tie odznaky, kde sú tie nápisy na Facebooku, kde je tá ľútosť, kde je tá úcta k životu? Tuto nevidíme nejaký masový žiaľ nad tým, čo sa stalo v Rusku, keby sa to stalo v Londýne. Tak sme všetci Londýn. Samozrejme, kebyže v Barcelone sme všetci Barcelona. Ale keď sa to stane Rusom, mávneme rukou, veď oni si to zaslúžia. Čiže to sú dva faktory, ktoré sú úplne zvrátené, pokiaľ ide o novinársky prístup, aj pokiaľ ide o bežný ľudský prístup. A pozrime sa teraz na konkrétne fakty. No, ruskí vyšetrovatelia už zistili, teda identifikovali atentátnika z metra v Petrohrade. Ide o 22-ročného muža narodeného v Kirkisku. A je to ten človek, ktorý teda umiestnil nálož, ktorá usmrtila 14 ľudí a spôsobila zranenia ďalším desiatkám cestujúcich. Sa odpalil v jednom z vozňov metra Akbarjon Jalilov. Vyšetrovatelia vlastne zistili, forenzní experti našli stopy Jalilovej DNA na batohu, ktorý obsahoval druhú nálož, ktorá nevybuchla a bola nájdená na inej stanici metra v Petrohrade a tam ju teda neskôr pyrotechnici zneškodnili. Jalilov pred 6 rokmi dostal ruské občianstvo na základe vyhlásenia svojho otca, vtedy už ruského občana, ktorý sa do Ruska presťahoval za prácou, podobne ako milióny iných z postsovietskej strednej Ázie a Kaukazu. A už takže vieme, že kto. A teraz motivácia, prečo k tomu došlo. Tak ako som hovoril, absencia akejkoľvek ľudskosti alebo objektívneho prístupu spočíva aj v tom, že vyjadroval sa k tomu šéf ruskej diplomácie Sergej Lavrov, že je cynické a podlé úvahy o tom, že atentáty boli pomstou za ruské ťaženie v Sýrii, pretože bolo to tak prezentované, tak vám treba, nemali ste sa miešať do Sýrie. Keď sa miešajú západné mocnosti alebo Spojené štáty do ktorejkoľvek arabskej krajiny a odohrávajú sa potom na ich území atentáty, vtedy je ľútosť a nárek, že veď prečo nevinní ľudia trpia, ale že oni tam chodia zabíjať nevinných ľudí a rozvracajú systémy a spôsobujú utečenecké vlny a spôsobujú teror a podporujú fanatické skupiny, ktoré zabíjajú, to je v poriadku. Ale Rusi, pretože prišli do Sýrie na podporu Asada a vlastne proti islamským extrémistom, o ktorých kričal už aj George Bush junior od 2001. bojovali proti väčšina bojna proti terorizmu, tak by im to malo byť sympatické, že sa prichádza bojovať proti terorizmu, lenže z toho tiež jasne vidieť, že terorizmus je len zamienka, o žiaden boj proti terorizmu nejde. Takže vlastne Rusi si to zaslúžili za to, že sa angažovali v Sýrii. No, vytvorila sa obrovská atmosféra strachu. Aj dnes vlastne v Petrohrade bolo ďalšie anonymné telefonické varovanie pred bombovým útokom a bola uzavretá teda stanica metra, na ktorej sa vlastne včera odohral útok a na ďalších staniciach bola dokonca právnická fakulta, musela byť evakuovaná jeden supermarket, pretože tam bola opustená batožina, nakoniec išlo len o prázdnu tašku na laptop, ale podarilo sa teda vytvoriť tú atmosféru strachu a obav z toho, čo sa teda deje v Petrohrade a nielen v Petrohrade. A teraz sa hľadajú rôzne motívy. Prečo k takému atentátu došlo? Podľa agentúry AFP, to, čo to už zaznelo, jedným z tých motivov útoku je zapojenie Ruska do bojov v Sýrii. A to je teda tá islamská stopa, to je tá teda pomsta za to, že sa bojuje proti extrémizmu. A okamžite prišla ďalšia teória, pretože to veľmi neobstojí, predsa nemožno porovnávať to, čo sa deje v Rusku, atentáty s tým, čo sa dialo teda v Londýne, alebo v Nice, alebo v Paríži, alebo v Berlíne. To musí byť niečo úplne iné. Takže prišli už s tým viacerí komentátori a špekulovali nad tým, že to, čo sme povedali na začiatku, že za tým výbuchom je samozrejme kto iný ako Putin. A darmo, že je to vlastne konšpirácia. Teraz, keď oni hovoria o propagande, hovoria o fake news a nie sú žiadne dôkazy. A tá istá strana barikády, ktorá kritizuje a snaží sa odhaľovať týchto stupencov hybridnej vojny platených Ruskom, ktorí rozvracajú informácie objektívne, ktoré sú teda v západnom svete alebo aj u nás v strednej východnej Európe. A nemajú žiadne fakty, žiadne dôkazy, ale tvrdia si, a kto vie ako,
bude vysvetlená táto udalosť, samozrejme, a kedy budú jednoznačné dôkazy, okrem toho, teda, že je to chlapec Kirkiska. Už teraz si dovolia povedať, že ide o akýsi komplot, ktorý zosnovala ruská tajná služba a dokonca so súhlasom Putina. Pretože a prepožičala sa napríklad na to Česká televízia, Šťahlavský a spol. A ďalšia známa postava Petra Procházková. Ak sledujete mediálnu scénu, Petra Procházková svojho času pôsobila v Čečensku a dnes je komentátorkou Ľudových novín, ako patologicky rusofóbna, zasobovala aj denník SME a niektoré slovenské médiá ju oslovujú ako odborníčku. Ale je to odborníčka v tom duchu, že okrem toho teda, že za všetkým nešťastím sveta vidí len a len Rusko. Navyše v osobnom živote mala vždy blízko k islamistom. Predtým myslím, že s nejakým Čečencom. Neskôr opäť z týchto stredoazijských Afgáncom alebo nie s niekým podobným. A jednoducho tento pohľad má na svet a oháňa sa teda faktami. A tieto médiá prestitútov ju považujú za akúsi autoritu. Tak dostala ten priestor a tvrdí, že v Petrohrade si to zinscenovali sami, pričom ak môžeme takéto veci tvrdiť, tak potom prečo sa pozastavujú nad 11. septembrom a tvrdením, že si to v Spojených štátoch zinscenovali sami. Poďme teda k tým argumentom, ktoré uvádzajú títo hlásatelia teórie, že si to Rusi spáchali sami. Hoci na to neexistujú, ak budú dôkazy, tak nebudeme sa brániť tomu, že pozrite sa, sú tu jednoznačné dôkazy, svedčí to o tom a o tom. Ale už dopredu hovoriť o niečom takom, budem citovať túto Petru Procházkovú, komentátorku Lidových novín, že zaznamenala v ruských médiách 4 verzie, ale okrem iného aj verziu KGB, teda dnes už FSB, Federálnej bezpečnostnej služby, a poukazuje na to, že tu je precedens z minulosti, keď v 99. bol teroristický útok na obytné domy v Moskve. A bolo tu podozrenie, že to spáchali ruské tajné služby, aby pokračovala vojna v Čečensku. Navyše ona uvádza teda, že človek, ktorý to tvrdil, Litvinenko, bol potom inými agentami zavraždený. A vtedy bola informácia o tom, že v týchto obytných domoch, panelákoch, teda obyvatelia upozornili na nejaké vrecia s podozrivou látkou, ktoré tam doniesli agenti FSB. A tá prvá teória hovorila o tom, že v tých vreciach bol cukor a vyšetrovalo celé mesiace a nič sa konkrétne nezistilo. No a verzia týchto komentátorov spočíva v tom, že v tom 99. to spáchala Federálna bezpečnostná služba, teda ruská tajná služba, a ten, kto chcel o tom svedčiť alebo to chcel dokázať, tak bol zavraždený. A pokračujú v tej teórii, čo si aj ty na začiatku naznačil, že v Rusku sa teraz konali veľké protesty, demonstrácie, no veľké, tvrdia oni, na takúto obrovskú krajinu. Tisíce ľudí neznamenajú nič. No tak, ako každý, to by sme zase ako boli veľmi kritickí k tomu, že osud človeka alebo osud konkrétnej osoby neznamená nič, ale myslím, to spoločenské pnutie v rámci celého Ruska, keď je 10 tisíc alebo 20 tisíc ľudí v uliciach, v rámci Moskvy a v rámci Ruska je to skutočne málo. No ale Procházková sa oháňa a ďalší teda tí, ktorí majú podobné predstavy, ako som hovoril, redaktor Českého rozhlasu David Šťahlavský a ďalší expert na Rusko Milan Dvořák, ktorí dostali priestor v tejto českej televízii a debatovali o útoku v Petrohradskom metre, tak tieto názory vystihuje vlastne Procházková s tým, že v Rusku sú tie protesty, je rok pred prezidentskými voľbami a Vladimír Putin je nervózny, dokonca spanikáril, nám hovorí táto expertka. A keby to bol aj skutočne islamský štát, ktorý uskutočnil ten útok, tak podľa nej je to výhoda pre Kreml. Pretože tým sa zamestnávajú ľudia, že nie je teraz čas zhromažďovať sa a protestovať, ale naopak. Treba byť obozretný, treba kontrolovať internet a že tento teroristický útok možno využiť aj vo vnútornom prostredí Ruska, aj v zahraničí. Takže experti z mainstreamu a prestitúti dospeli k názoru a vyslovili špekuláciu, že vlastne tento teroristický čin v Petrohrade môže Putinovi pomôcť pri tom, aby odvádzal pozornosť a skrotil týchto nespokojných
Ale Ľubo, to musím sa aj zastať, ako však OK, veď bez dôkazov takéto veci hovorí. To je normálne klasická konšpiračná teória. Veď práve. No a veď, ako veď, ale tak ty môžeš nejakým spôsobom uvažovať, hej, kibo, no a ja neviem, čo, že čo ako funguje, veď ako to úvahy môže mať. Ale keď toto vyčítajú druhým, tak prečo to robia oni? Toto by ma zaujímalo. Potom tak sú konšpirátori, no tak potom a čo? No tak sú tiež a potom to už nie je nadávka. Potom všetci sme na jednej lodi. Čo ti mám na to povedať? Nevidia si do vlastnej huby, asi takto to povedzme, aby to pochopili všetci poslucháči. Nevidia Smetík, si. Smetík, ktorý spolupracoval s Procházkou, mal vždy 11. septembra má veľké prílohy, ako to vôbec tak nebolo, ako tá oficiálna verzia je správna, akékoľvek pochybnosti sú blúdy, či sa to týka fyzikov, či sa to týka odborníkov na letectvo, to nemusia byť ani komentátori, ani investigatívni novinári, ani rôzni politici, ale vyslovene ľudia, ktorí sa zaoberali statikou, lietaním, fyzikálnymi zákonmi. A všetci sú magori a všetci klamú a nepoznajú realitu. A o tomto prinášajú oni obrovské prílohy. A teraz si niekto príde s touto teóriou, ako zrejme to urobila FSB a jak to Putinovi vyhovuje a jak to nahráva tomu, aby skrotil spoločnosť. Veď to je to isté, ako Bushovi nevyhovovalo prijať Patriot Act, nevyhovovali vojny na ovládnutie zdrojov, na rozdelenie krajín, na kontrolu vlastného obyvateľstva, kde každý môže byť pomaly označený za teroristu, za monitorovanie nielen vlastného obyvateľstva, alebo aj v zahraničí. To všetko presne zapadá do uvažovania Šťahlavského, do uvažovania Procházkovej, ktorí sa vysmievali z akýchsi konšpirátorov, ktorí pochybujú o 11. septembri. A oni teraz o apríli v Rusku nepochybujú. Naznačujú aj bez dôkazov, že asi tak by to bolo výhodné a tak by to malo byť. Čím sa lišia od prvých hlasov hneď 2001 a o prvých... Pričom tieto pochybnosti sú opodstatnené. Pokiaľ ide o fyzikov, pokiaľ ide o NORAD, pokiaľ ide o pilotov a všetky tieto argumenty sú veľmi silné, ktoré oni nevyvrátili. Len jednoznačné dôkazy, ale tých pochybností je množstvo. To nemajú ani najmenší dôkaz. Tuto si len vyfabulovali, že boli tu demonstrácie, teraz odvedieme pozornosť, to musel urobiť Putin, lebo v 99. či to bola FSB alebo nie. Jednoducho si vytvorili nejakú svoju schému a snažia sa ľudí ovplyvniť tým, aby nad tým veľmi neuvažovali, ale prijímali túto verziu. Tak kto tu šíri fake news? Kto tu nastoluje postpravdivú dobu? A kto tu konšpiruje? A potom je opačný názor. Čo by organizovaním teroristického útoku v metre skutočne Putin získal? Veď má obrovskú podporu obyvateľov, vyše 80%. O takej podpore žiaden politik EÚ môže, každý politik EÚ môže len snívať. Však treba povedať, že Bush mal veľmi nízku podporu a potom 11. septembri mu ale veľmi vzrastlo. Takže tie kalkulácie tu sú v tomto duchu, ale keď si to dáme do tejto súvislosti, že v podstate aj tie demonstrácie, o ktorých boli spomínané, tak pokiaľ ide o počet a vplyv, tak naozaj sú mimoriadne nafúknuté. Ďalší faktor, ktorý by to mohol byť, komu by to mohlo vyhovovať, rozoštvávať Rusko a Turecko. Vieme, že Turecko je teda takto Erdoğan islamsky naladený a snaží sa spolupracovať s Ruskom. No a teraz vrazi takýto klin, pozrite, čo robia islamisti. Buďte vy na našej strane ako Izrael, Spojené štáty a podobne. Pozrite sa, čo to tu vlastne nastalo. Takže rozoštvávanie Ruska a Turecka by mohlo nahrávať. To by globalistom mohlo vyhovovať, rovnako aj tureckej opozícii. Ďalšou žeravou možnosťou je čečenská stopa, pretože rôzni islamskí fanatici, rôzni násilníci, teroristi, ktorí bojujú dokonca aj na Ukrajine proti obyvateľom Donbasu a v Sýrii proti vláde prezidenta Asada, takisto si môžu riešiť tieto účty s Ruskom. A tá stopa islamistov zo Severného Kaukazu, ktorí prípadne sú spojení s radikálnymi džihadistami zo Sýrie, je takisto aktuálna v zmysle pomstiť sa Kremlu za to, že podporuje Asada. Keď sa pozrieme na islamistov zo Severného Kaukazu, tí zabíjali v Rusku už v minulosti. Naposledy to bolo v 2013. To bolo vo Volgograde, v mestskej hromadnej doprave. Predtým v 2011. na moskovskom letisku Domodedovo. V marci 2010 v moskovskom metre.
vtedy spolu prišlo pri týchto troch útokoch o život 100 ľudí. A tento súčasný petrohradský útok je sa v tomto vo veľkom podobá. Takže je tu aktuálne, že jednou tou skupinou môžu byť fanatici, ktorí sú napojení na Islamský štát, vzhľadom na tú nenávisť a v súvislosti s ruským zapojením do vojny v Syrii. Druhou linkou môžu byť čečenskí separatisti. To uvádza aj bezpečnostný analytik BBC, Frank Gardner, o týchto dvoch skupinách, teda buď Čečenci alebo Islamský štát, a navyše vzájomne prepojení. A vlastne podľa Colina Clarka, ktorý je z RAND Corporation a na severe Politico sa vyjadroval, tak Rusko teraz vlastne nahradilo Spojené štáty v pozícii hlavného terča siete Islamského štátu, Al-Kaidy a podobných džihadistických skupín, ktoré sú nadšené tou násilnou salafistickou ideológiou. A Colin Clark pripomína aj to, že celý rad ruských občanov, prevážne z islamského Severného Kaukazu, sa zapojili do bojov v Sýrii na strane radikálnych džihadistov. A on sám hovorí asi o 2400 radikálov, ktorí sa vrátili z Blízkeho východu domov, teda do Ruska. A dokonca tie odhady tých extrémistov, ktorí sa vrátili, sú ešte vyššie. No a práve to môže byť, a to uvádza americký bezpečnostný expert, bez toho, aby blúznil, pretože to má svoju logiku. Títo džihadisti môžu byť teda hlavne naštvatí na tú účasť po boku Bašara Asada, pretože na internete je džihadistické video s názvom Čoskoro potečie krv ako oceán, a ktoré je adresované priamo ruskému prezidentovi Vladimirovi Putinovi. A je tu ešte ďalšia verzia, že útok mohla zorganizovať. To sú ďalšie hypotézy, ale nikto netvrdí, že to tak je, tak ako Šťahlavský, Procházková tam budú naznačovať, že veľmi pravdepodobne to bol Putin, pretože mal z toho výhody. No ale keď ideme v týchto tendenciách a úvahách, tak teroristický útok mohla zorganizovať ukrajinská tajná služba, platená a riadená zo Spojených štátov a z kruhov Európskej únie, Gruzinci okolo Saakašviliho, ktorý je stíhaný medzinárodným zatýkačom. A mohlo ísť aj o akcie napríklad krymských Tatarov, ktoré mohli byť financované takisto zo západu, vzhľadom na tú situáciu na Kryme. Takže tu je teórií, čo všetko sa mohlo stať, okrem teda toho faktu, že to bol teda mladý človek z Kirgizska, nejaký Akbarjon Jalilov, a ten je teda ako odhalený ako atentátnik. Ale motivácia, či to bolo samelivo, či je to islamistická stopa, a takisto môžeme blúzniť aj o Ukrajincoch, o Gruzincoch, tak ako som to teraz naznačil. Ale čo je teda zarážajúce, postupne budú teda fakty vychádzať najavo, a čo sa dozvieme, čo, ako pri mnohých iných teroristických útokoch, možno o 10 rokov, o 20 úplne podrobnosti, možno podstatne skôr. Ale zarážajúce na celom tom prípade sú práve tieto úvahy, ktoré majú tak blízko k 11. septembru, pričom sú podsúvané ruskému vedeniu a Kremlu. V čom je Bielý dom, alebo teda Bush a celý ten spolok, keď počase vyšlo najavo, že čo bolo zámerom ísť do Afganistanu, do Iraku. A títo ľudia, ktorí o tomto informovali a útočili na každého, kto pochyboval o oficiálnej verzii, teraz si pokojne s drzosťou sebe vlastnou sadnú pred obrazovky, alebo teda píšu a zverejňujú tieto články, kde suverénne vystupujú, že oni to už odhalili, toho Putina a ten Kremeľ, a to, ako to vyhovuje situácii v Rusku. A pochopiteľne ani prejav nejakej ľútosti k týmto obetiam, pretože za všetko môže FSB a Putin. A vrátime sa k tomu. Nikto netvrdí, že FSB, predtým KGB, sú nejakí čestní rytieri v zbroji a pomáhajú len pozitívnym a myšlienkam v mene nejakých všeľudských princípov. To nikto netvrdí. Ani Putin, že nie je nejaký novodobý mesiáš. Ale z pohľadu infovojny a informácií a informovania verejnosti je zarážajúce, že sa dáva priestor, hovorím o českej verejnoprávnej televízii, čo sa objaví u nás, uvidíme, aké budú reakcie, akí odborníci nastúpia, či na TV3 alebo v RTVS, že sa dáva priestor tomu, čo doteraz všetci kritizovali a spochybňovali, a prichádzajú s niečím takým, čo už na prvý pohľad je veľmi pochybné a v tomto štádiu veľmi ťažko dokazateľné. Ak sa to naozaj potvrdí a ukáže. Aj o tom 99. sú presvedčení, že to bola FSB, a mnohé veci tomu aj naznačovali,
ale tá istota tam chýba, ale tá istota potom je zaujímavé, že tú istotu majú, tú správnu istotu v duchu Bieleho domu, či už išlo 11. september, predtým o bombardovanie Kosova, či išlo o Afganistan, Irak, Líbiu, zásah do Sýrie. V tom majú istotu, že to je presne tak, ako to z Bieleho domu tvrdí dnes, predtým za nositeľa Nobelovej ceny mieru, ktorý v rámci boja proti terorizmu sa nemohol stretnúť ani so Sisim, ako teraz Trump. Takže v tomto prípade sú úplne iné kritériá ako na 11. september. A tu je teda dovolené všetko. Je dovolené, povolené všetko, tárať nezmysly, vytvárať svoje hypotézy a ešte mať tú drzosť obviňovať tých ľudí, ktorým skutočne ide o to poznať, poznanie udalosti, že to sú len konšpirátori a nejakí blúznivci s falošnými správami. Tak uvidíme, čo bude falošná správa. Či islamská stopa, sýrska stopa, čečenská stopa, alebo teda scénar, že to má na svedomí FSB a Putin. Myslím si, že v tejto chvíli to je vrchol drzosti tvrdiť, že už máme predstavu, že ako to mohlo vyzerať a komu to mohlo prospieť, pretože prospieť to mohlo komukoľvek zo zainteresovaných strán, ale najväčšou tragédiou je, že sa vytvorila tá atmosféra strachu v Petrohrade a tie nevinné životy. Ale ani tam nepanuje úcta, aby si pripínali odznaky nejaké a varovali pred nebezpečenstvom, okrem teda toho taktického kroku, ktorý je v Tel Avive. Je úplne jedno, čo konšpirátori konšpirujú o čom, či už v Čechách alebo u nás. Realita je, že 14 reálnych ľudí zomrelo, 50 reálnych ľudí je zranených, niektorí z nich ťažko sú zranení a sú to nevinné obete teroristického útoku a je úplne jedno, či sú v Rusku, Spojených štátov, Anglicku alebo na Slovensku. Za nejakých 5 minút sa opäť vrátime. Tak, vitajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Pekne precítenie nám spievala Pelageja aj s ostatnými. Bolo to lepšie ako Rihana, no ale je to otázka vkusu. Možno to bolo lepšie ako Bez ľadu a skladu. Nepochybne. Ale mali, títo mali aspoň seba kritický názov. Myslím si, že na pohode asi takáto tvorba nezaznie. Hoci v rámci multikulty a etno by mohlo, že aj z iných národov, ako aby zazneli piesne aj s inými textami a v inom duchu, ale zrejme títo stupenci tzv. Všeľudských hodnôt majú taký veľmi selektívny výber, koho pozývať a čo mladým ľuďom hustiť do ich hlav. No, ja som včera skonštatoval, že príliš veľa ľudí má moje telefónne číslo. My večer vyvolávali, že prečo nevysielame. My sme sa aj o pol 8 vrátili z východu, tak my sme avizovali samozrejme, že vysielať budeme až v utorok. No a ako sa ti, Ľubo, páčilo na východe? Páčilo sa mi, pretože tie stretnutia s ľuďmi, to je skutočne tá spätná väzba, ktorá nám potvrdzuje, že naše úsilie alebo to, čo robíme, nie je zbytočné a že skutočne to privádza ľudí k tomu, že vnímajú tieto veci, ktoré sa dejú okolo nich a chcú s tým niečo robiť, len potrebujú aj vzájomný kontakt medzi sebou, aj určitý podnet, aby teda nemali ten pocit, že nejak všetci dookola sú len pasívni a tie spoločenské veci sa nedajú meniť. Dajú sa a tam práve získavajú ten pocit spolupatričnosti, hoci takisto majú rozdielne názory, nemusia mať tie isté, totožné. Ale zase úžasné na tom je to, že sa tie problémy popíšu, pretože keď chceme niečo meniť alebo napredovať nejako s tým, že v rámci určitých pravidiel, princípov, ale nie takých, ako funguje táto spoločnosť, pretože tá jednoducho likviduje ľudskú dôstojnosť, pokiaľ nie je človek nejaký individualista, egoista, ktorý si ide len vyslovene za svojimi pôžitkami a po mne potopa, tak tá snaha zmeniť niečo a tá spolupatričnosť sa práve na týchto stretnutiach ukazuje, že existujú ľudia, ktorým nie je ukradnutá budúcnosť a ktorí nie sú ochotní slúžiť len preto, že sú výhody určitému systému. Ty si mi vravel, že dáš tam tú fotku a bude to zavádzajúce. Áno, je to zavádzajúce. My sme sa boli pozrieť na ten park, ktorý tam v Košiciach zatvárajú v noci, aby tam nechodil plebs. Zbytočne by sa tam nepotulovali obyčajní ľudia. No a tam hneď na kraji je vlastne tá
sídlo scientologov. A tam sme sa ocitli, pretože to nebolo s tým, že by sme vyhľadávali v Košiciach centrum scientologov a chceli prestúpiť a zmenili svoje myslenie a boli teda nadšení Habardom a týmto jeho spolkom. Ale zhodou okolností, keď sme si pozerali historické jadro Košic a prechádzali si rôzne tieto pamätihodnosti aj cez ten park, tak sme natrafili na túto úžasnú budovu, aký sme teda svetoví. A navyše, keď k tomu má blízko aj súčasná hlava štátu, tak nedalo nám neodfotiť sa ako spomienka na to, že sme svetoví a zároveň tak blízko máme k uvažovaniu hlavy štátu. Ja som sa samozrejme nenechal kompromitovať, som sa tam neodfotil. Si bol veľmi taktický. Áno. K tým besedám, ja by som len ostatní, aby vedeli, takto spomeniem, že 22. apríla o 16. sme v Nitre, 29. apríla o 19. v Senci a 6. mája o 16. v Prahe. Tí, ktorí sa chcete zúčastniť, pošlite na norbert@infovojna.sk, že chcete prísť a hlavne mi napíšte, že koľko ľudí. A odpovedať vám nebudem, budem vám odpovedať až deň predtým. A vám potom pošlem tú adresu. Mikim, dve veci. Ja som bol veľmi príjemne prekvapený Košicami, ešte viac Prešovom, tými ľuďmi. A to musím priznať, že ono, keď to porovnám s debatami, neviem, pred niekoľkými rokmi, tak predsa len títo ľudia už pokročili niekde a ja som veľmi rád, že vedia čo a ako. Na druhej strane samozrejme sa tam bavili o nejakých riešeniach, ale žiadne rýchle riešenie neexistuje. Jediné riešenie je, musia sa zmeniť ľudia. Teraz nemyslím tých poslucháčov, ale tých okolo. Takže tým pomáhajte. A takisto tam ten jeden vravel, že neviem, že jeho stará mama má XP-čko a že neprehrá to XP-čko, ten náš prehrávač. No a ja sa nebudem o tvoju ani nikoho starú mamu starať, staraj sa ty. Takže to je zase výzva k ostatným poslucháčom. Prosím vás, pre tých starších alebo pre tých, čo sú menej zdatný, tak im tam aspoň nejakú tú sedmičku nainštalujte alebo proste postarajte sa im o to vy, aby mohli nejakým spôsobom počúvať tieto relácie. No a na druhej strane v sobotu, keď sme boli v Košiciach, tak v tej tabačke, to je také hniezdo týchto slniečkárov v Košiciach. Košice sú inak veľmi multikulty pre tých, ktorí tam nechodíte. Ja som tam bol naposledy v 80., takže som sa po nejakých koľko 37 rokov vrátil do Košic. A mali tam akciu zase slniečkári, títo. Benčík tam bol, nie Ľubo, kto tam ešte Benčík bol? A Havran. Havran. A akcia proti extrémizmu s údobnou projekciou a zrejme s nejakými besedami. No, tak, takže že toto tam mali v tej dobe. Oni. Dobre. Ľubo, ako sa ty pozeráš na tých ľudí? Zdá sa ti, oproti však aj ty si chodil, ešte keď si bol Zemavek, chodil si na besedy s ľuďmi. Zdá sa ti tam nejaký progres, alebo ani nie? Zdá sa mi progres v tom, že okrem toho konštatovania stavu a tej nespokojnosti, ktorý si ľudia vlastne aj ventilovali na týchto stretnutiach a boli teda, by som povedal, bola pozitívna odozva na to, čo robia redaktori. Ale je tam ten ďalší moment a už vtedy sa to len tak naznačovalo, že čo ďalej, lebo uvedomujeme si tú situáciu, vieme, že ten vývoj nie je správny, ale teraz hľadať riešenie. Na jednej strane je tu nervozita, už aby to bolo, že už tí, čo sme to pochopili alebo prekúkli a nemienime sa teda podriadovať to, čo hovoríme na začiatku tradičným stranám, štandardným politikom a mainstreamu, už by sme chceli vidieť tie zmeny. Ale tie zmeny potrebujú určitú širšiu podporu. Ako ty si tam spomínal, aspoň tých 20% ľudí musí byť tak naladených, aby teda vyvíjali určitý tlak
a aby sa diali určité spoločenské procesy, pretože zo začiatku to skutočne pripomínalo len takú skupinu ľudí, ktorá sa utvrdzuje v svojich názoroch a panovali tam rôzny prístup. Aj teraz je to cítiť, nechodiť vôbec voliť, lebo voľby nič nezmenia, alebo izolovať sa do nejakej vlastnej skupiny a snažiť sa nejak prežiť ten marazmus, alebo potom naopak angažovanosť vytvoriť nejaké štruktúry, meniť tú spoločnosť. A tie nálady sú tam rôzne, ale to je pochopiteľné, pretože to nie je stranická organizácia, nie je tu jeden vytýčený názor, nie je tu nejaké politbíro a vodca, hoci niekedy sú tie tendencie, ako keby sme my mali povedať, koho voliť, za kým ísť, ako ďalej teda rozvíjať tú činnosť. Pričom my sprostredkováme tie informácie, to poznanie, ale neponúkame stranické riešenie, ale dávame na výber ľuďom s tým, že na základe tých informácií, čo majú a poznatkov, musia prichádzať s vlastnou iniciatou. A sympatické bolo to, že ako teda reagovať na tie javy, ktoré sa dejú. Keď sme prišli zase do Prešova, tam boli protesty proti doprave a to, ako sa nezvláda doprava v meste. A vyšla tam zaujímavá iniciatíva s tým, že tí ľudia, to som zažil teda prvýkrát, tí ľudia, ktorí tam boli, že si dajú teda kontakty na seba, maily a rôznu možnosť, ako sa stretávať a robiť konkrétne akcie, iniciatívy, ale to, čo tam aj zaznelo, nie, že teraz máme predstavu, že zvrhneme vládu alebo zvrhneme parlament alebo ich vyhačeme cez okna, hoci by si to zaslúžili, ale nie je to navádzanie na násilie, len konštatovanie stavu, ale meniť pomery tam, kde sme, v tej obci, v tom meste a odtiaľ ten tlak bude stúpať. Ak sa vytvorí štruktúra v Prešove, štruktúra v Košiciach, ja neviem, štruktúra v Senci, v Nitre a budú spolupracovať, tak ako je to na tej úrovni starostov, miest a podobne, ak sa vytvoria tieto štruktúry z dola, tak sa tieto veci budú meniť. A tam vznikla tá iniciatíva. Stretávajme sa, kontaktujme sa a podporujme určité veci, určité projekty, aby tie zmeny nastávali. Ďalšia vec je vtiahnuť do toho ďalších ľudí. Otvárať im tie oči, aby neboli spokojní s tým, že televízor, supermarket, pohoda, nejaký výlet niekde k moru a týmto končí. A čo bude potom, to nás nezaujíma. Vysoká politika už vôbec nie, pretože to je pánske huncúctvo a my si ten svoj život nejak tuto prežijeme, prípadne nejakým nadávaním a, alebo nejakým ventilovaním sa vo svojich koničkoch. Takže toto bol ten moment, alebo ďalší moment, ktorý bol zaujímavý a čo je teda účinný, čo si sa presvedčil aj ty v Slobodnom vysielači, keď sa spustí, tak jak to oni robia, tak tu sme mali tú kampaň, že petícia za to, aby sa zachovala Serašová univerzita. Dobre, to je ich svet. Ale reálne veci, ktoré by sa menili tu v spoločnosti, keď tam bol návrh, bombardujte zodpovedných mailami a oni sa zláknú. Nie, že jeden mail, dva, tri. Tisíce mailov navzájom ľudí, ktorí vedia o tej situácii, budú bombardovať mailami toho dotyčného poslanca, toho starostu, toho, kto má na svedomí nejaké rozkradanie a bude mu to neustále prichádzať a zahlcovať ho, tak to bude vytvárať určitý tlak nespokojnosti. Pretože áno, môžete prísť na ulicu, aj to je účinné. To, čo bolo vlastne s Paškom, že prísť tam, kde on býva, pod jeho dom. Takto chodili k Ficovi a nič sa nezmenilo pod jeho dom. Ale keď sa prišlo k Paškovi pod jeho okna a ten tlak teda vytváral. A nemuseli sa prevracať auta, ani rozbíjať okna, ani linčovať. Ale jednoducho ten tlak sa vytvoril taký, že v dôsledku tej situácie musel odstúpiť. Hoci sme sa dozvedeli, že išiel niekam úplne inam a za veľmi pekné peniaze, čiže do dôsledkov sa to nesplnilo. Ale tie počiatočné veci, dostať týchto ľudí z určitých pozícií, alebo aby sa netvárili, že sú nedotknuteľní alebo neohroziteľní, pretože 200-300 mailov si povedia, to nič nie je. Ale v určitom množstve, toto sú tie zbranie cez sociálne siete, hovorím, to je taký prvý krok. To je to najľahšie. Sedíte doma, máte počítač. Dá sa určitá forma protestu, tak ako sú petície, ako proti TTIP, celoeurópske petície a takisto ich to zahátalo týchto politikov aj európskych, aby to okamžite nepodpisovali, lebo vidia ten protitlak, boja sa len protitlaku, ale ten protitlak nespočíva v tom, že bude tu G8, G20, Medzinárodný menový fond a my teraz prevratíme ulice a dlažobnými kockami porozbijame hlavy policajtom a vymlatíme výklady. A o rok to bude znovu. Bude viac policajtov, budú mať lepšiu výzbroj, a títo sa pohlavári ešte lepšie ochrania a zašijú a pokračuje to ďalej. Čiže treba hľadať nejakú formu, ako účinne pôsobiť proti tomu systému. Na jednej strane hľadanie tých foriem, a to bolo zaujímavé, tlaky teda mailami a vedieť o týchto, aby oni mali obavy, že a vie sa to o mne, píše sa to o mne, upozorňujú na to, oslovujú ďalších a ďalších ľudí, alebo teda spoločne pracovať zase na ďalších iniciatívach. Ale to sú prvé kroky. A nemožno očakávať, že za rok bude úplne iný Prešov alebo úplne iné Košice, alebo táto krajina bude úplne iná.
Ale to sa môže diať, ale najhoršia je dopredu rezignácia, že je to všetko zbytočné, nikam to nevedie a buď použiť úplne násilnú metódu, čím sa zahubíte. To skúšala aj frakcia Červenej armády, aj rôzne teroristické organizácie skúšali ten boj a napokon to aj tak ničomu neviedlo. S výnimkou teda, ale ten výsledok, ale nie je daný len tým úsilím, ako častokrát spomínam, Írska republikánska armáda, ale jej politické krídlo je dnes vo vláde v Severnom Írsku, Sinn Féin, takže dosiahli zase určitú pozíciu, ale na druhej strane tým, že je tam viac Britov ako Írov, tak sa nemôžu pohnúť ďalej, že by tú írsku otázku riešili ďalej. Ale vo väčšine prípadov, ako oveľa účinnejšie je, keď namiesto malej teroristickej skupiny je obrovská masa ľudí, obrovská, nemusí byť ani obrovská, presvedčená o niečom a tlačí na tie oficiálne štruktúry. A ten tlak z dola, on vytvára aj tlak z hora, pretože aj v tých štruktúrach, pokiaľ to nie sú úplne zabednení zlodeji a obmedzenci, vytvára ten tlak, že aj v tých stranách treba niečo zmeniť, inak pristupovať k ľuďom. Len si pozrite, zrazu európski poslanci, ktorých roky zaujímal len ich plat a formálne tam v tom Európskom parlamente šaškovali a vyjadrovali sa od rybolovu až nejakú kozmetickým prípravkom ako Beňová, ktorá si uvádza, koľkokrát sa zúčastnila zbytočných debat. A zrazu je tu extrémizmus, minule mali sme tú správu, treba chodiť za ľuďmi, treba sa rozprávať s ľuďmi, treba ľuďom vysvetľovať. Čiže ten tlak má zmysel a oni ako náhle spozornili a zistia, že neštandardné strany a ľudia, ktorí doteraz politika ako podľa nich nemali čo hľadať, na základe tej nespokojnosti pribúdajú, tak aj oni sa začnú už obávať a začnú inak pristupovať. Čiže a ten tlak z dola sa vytvára aj tým, že príde 50 ľudí na besedu, tým, že sa spozná navzájom, že sa pustí do určitej iniciatívy a nevzdá to, ako v Islande, kde 3 mesiace chodili a trieskali do tých pánvíc. Ale dobre, Island je kapitola sama o sebe, zase si môžeme povedať skepticky, ale ako to dopadlo, keď si zvolili tých istých, ktorí spustili tú finančnú krízu. Ale to je zase poučenie aj pre tých ľudí, ktorí sa toho dopustili, že pozrite sa, zase sme naleteli a pozrime sa do zahraničia, ako to funguje. Ale tá iniciatíva z dola, to je presne o tých informáciách, o tých besedách. A na tých besedách sú tiež uvažujúci ľudia, niektorí pasívnejší, niektorí iniciatívnejší, ale o to ide, aby sa spoznávali, komunikovali, informovali sa navzájom a potom pristúpili k praktickým krokom. Ale musia mať trpezlivosť a vytrvalosť. Ale prvá vec je, že si to uvedomujú, chcú niečo robiť a tretím krokom je tá aktivita, ktorú spustia. No, píšem poslucháč, že na základe dohody na záveru besedy v Košici a v Prešove, prosím o e-mailovú adresu. Ja som s tým organizátorom cez deň bol v kontakte e-mailom a mi napísal, že večer, keď príde domov, že založí tú e-mailovú adresu, že mi ju pošle. Ešte mi ju neposlal. Ak mi ju pošle do konca relácie, tak vám to poviem. Ak nie, tak potom zase až zajtra. Lebo ja nemám vám zatiaľ čo dať. Inak písal tu poslucháč, že dáme si prestávku, že ahoj, ďakujem za Kaščákovú songu o medziľudských vzťahoch v dnešnej infovojne. Fakt sa tento odpad už nedal nikde zohnať. A vidíte. Mal som ho, ani som nevedel ako. Takže za nejakých 5 minút sa opäť vrátime a samozrejme otvoríme telefonáty. Tak vítam vás do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo? Áno, počujeme sa. Počujeme sa veľmi dobre. Dostal som viac menej od poslucháčov, hlavne v Prešove nakladačku a mal plným právom. My nejak nikdy extra nezdôrazňujeme nejakú potrebu, alebo potreba je, ale podporu. A vlastne celé toto rádio a celé tie všetky obidve relácie, vlastne, ktoré tá, čo ide ráno a táto, čo ide teraz a stránky sú viac menej odkazané na podporu poslucháčov. Napriek tomu, že máme toľko poslucháčov, tak existuje možno nejakých 250 statočných, ktorí túto tento projekt držia nejak nad vodou a poslucháči v Prešove vysvetlili a majú pravdu, pretože ja to vidím zase podľa reakcií, že máme veľmi veľa nových poslucháčov, ktorí nemajú ani poňatia, ani šajnu o tom, akým spôsobom toto funguje, takže
tiež povedali, že tak ak sme urobili slobodnom vysielači, že nejaké džingle, tak niečo cez týždeň ja zbúcham, aby sme to ľuďom teda nejakým takým nenúteným spôsobom pripomínali a hlavne sa poďakovali tým, ktorí sa o chod starajú. Telefón som zabudol zapnúť a už určite niekto nám chce niečo povedať, takže ideme na vec, zapneme ho. No a píše nám tu Dušan, že zdravím vás, páni, vôbec to nebol šťastný nápad odmlčať sa na toľko dní, ja to urobiť v mládi rodičom, tak jojojoj, konečne ste tu a konečne máme štandardný príjem. No tak boli sme, ja som v piatok ešte večer a potom sme boli však sobotu, nedelu na východe a už sme tu zase, takže čo k tomu dodať. Píš nám Vladimír k tomu bezladu a skladu, že táto pieseň bezladu a skladu vyšla na LP X-Metov v roku 1990. Nesadá kúpiť CD vydané denníkom SME. No, vidíš, to super, nie, Ľubo? Zaujímavé s textom, čo, no, ja už viem, jak to povedia. Oni vlastne len mapovali uvažovanie rasistu. Tu sa dá zvôvodniť čokoľvek. To nie je ich vyjadrenie, to nie je ich postoj. No ale to by mohol každý povedať. Čo, ja len vyjadrujem, čo si niektorí ľudia myslia. Čo ja s tým? No. Takže bolo by to, určite sa z toho vylížu, lebo ako čo... Ako správny LGBTI sa vylížu z každej situácie. Zo všetkého, áno. A už máme telefonát, tak ho vezmeme. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Jano, Veľké Levare. Áno. Prosím vás, páni, chcem sa opýtať na takú vec, že ako si utichla propagácia toho pochodu proti korupcii. Bude, veď ja som počul, že dokonca ich budú zvážať zadarmo. Áno, to bola taká posledná informácia, že vlaky budú zadarmo, ale na Facebooku a proste tú propagáciu, ja ju ako si nevidím, tak sa pýtam, čo sa stalo, čoho sa zvlakli tí šorošovci. No dobre, uvidíme, ďakujeme veľmi pekne. Možno nejakí poslucháči sa si to všímajú, lebo to nejakým spôsobom skenujú. Ty, Ľubo, vieš o tom niečo? Neviem bližšie, nie. Ja som len počúval, to by ma zaujímalo, že kto bude dotovať tie vlaky, a že kto to zaplatí, alebo že železnice si zrazu si zmysleli, že budú voziť ľudí zadarmo. Možno Regiojet, ja neviem, však majú denný gen na palube, tak možno oni budú. Kto vie. No. Hej, už tu ľudia... Ja máš nič, ja ešte pripomínam jednu vec, keďže mali sme túto skladbu. Oni majú ešte jednu skladbu bez ľadu a skladbu. Mne to niekto poslal, dve Arab dokonca. Arab Muhammad Abdul Ali. Áno. A to si prečítajte ten text o Araboch. Arab Muhammad Abdul Ali usídlil sa v našom kraji. Peňazí má ako plevou, nepohrdne našou devou. My Muhammada nesklameme, veď prišiel až z Libanonu. Arab Muhammad Abdul Ali už nesídli v našom kraji, zanechal tu zo dve deti a už nad ním libanonské slnko svieti. To je zaujímavé, to je ďalší text. Mám to celkom aj nachystané. Zoberiem telefón a dobrý večer. Dobrý. Nech sa páči. Haló. Kam nám? No, nech sa páči, hovorte. Haló. No, poslucháč je asi hamblivý. Ja zatiaľ pustím trošku z toho, Ľubo, lebo... Araba Muhammada Abdul Aliho? Hej, to mi poslal poslucháč, tak vrajím, pustíme aspoň pol minútky. No a tak ďalej. Ja to nemôžem počúvať, to je niečo, to je jedno. To sa nedá ani hudba nazvať, to je odporné toto. To svojho času bola nová vlna. Nehnevajte sa na mňa, kto toto môže počúvať? Ako... Počúvali to ľudia, ale zaražajúce sú tie texty a navyše to, čo ten človek dnes predvádza. Ale keby aspoň teda úprimne vystúpil s tým, že vážený, ja som spieval Čiernu hubu, ja som spieval Alada, Ali Ahmada a tak ďalej, ale on bude moralizovať a bude hodnotiť ľudí a hrať sa na nejakého spasiteľa. Na jeho mieste by som bol ticho.
No ale tak toto asi viac vynáša. Respektíve, keby pokračoval v tomto štýle, že tak sa mu nečudujem. Áno, mal tieto názory. Nemusia byť sympatické, ale aspoň je zásadový v tých svojich názoroch pokračuje. Tieto názory, Ľubo, nevynášali. Toto zase tieto dnešné vynášajú. Tak to by bol na okraji spoločnosti. Možno by robil nejakého závozníka. Aj to možno nie. Nič proti závozníkom, ale jednoducho na kultúrnej scéne, na kultúrnom fronte, ako to hovorili bolševici, a oni sú rovnakí neobolševici, na kultúrnom fronte by nemohol pôsobiť. Dobre, dáme si telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tu je Daniel z Anglicka. Nech sa páči. Toto je troška mimo toho, čo preberáte, ale chcel by som osloviť takto pána Húďa, že či by mohol tých svojich kamarátov a dobré kamarátky presvedčiť, keďže sa nám blížia majstrovstvá sveta v hokeji. A to je strašne rasistický a xenofóbny šport, že by zabojovali nech krajiny, ktoré Nemecko, Švédsko, Fínsko a tak, že by do svojich družstiev na tých majstrovstvá sveta zapojili aj nejakých tých migrantov, keď ich tam majú toľko, nech ich takto podporia. Po prípade transgender, alebo Amerika aj nejaký... No dobre, povedz mi, kde je problém? Slováci majú slabé mužstvo tento rok, alebo prečo tam chceš Bubušov dať na korčule, ha? No tak, hej, presne, že by sme získali nejakú dajú zase. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. To by bola zákernosť, ako dali by sme si slabých súperov, aby sme mohli nad nimi vyhrať. Takže, ale je to zaujímavý nápad, pretože asi aj v športe by už malo byť niečo ako afirmatívna akcia, to znamená presné kvóty. Nemôže byť predsa v športe zastúpený len biely heterosexuál, čiže tam by malo byť tiež z takého etnika, sexuálneho razenia. Ja by som z nich urobil krídelných útočníkov a behať vedia dobre, dal by som im tam nejaké laty na kraj, vieš, aby mohli po nich behať bez korčuli a hrať takýmto spôsobom. Zaujímavý nápad. Zrejme, olympijský výbor by sa tým mohol zaoberať, športové zväzy. Len aby sa nezaoberala Žitňanská týmto, čo som teraz povedal. No, kto vie, musíš mať právne pozadie. No? Aby si obstal v tomto súboji. Miša nám píše, že či stretnutie neplánujeme v Bystrici alebo vo Zvolení. Nikto sa nám neozval, kto by to chcel a niekde zorganizovať. Ja som povedal, odkiaľkoľvek sa ozvete. My sa nebraníme žiadnemu stretnutiu, ale musí byť ochota. Ten, kto získa určité priestory, je ochotný niečo také zorganizovať, tak nie je problém osloviť ľudí. Ako my nemáme výhrady proti nejakému mestu alebo nejakej časti Slovenska alebo neochotu sa stretnúť s niekým. Matej nám píše, dobrý večer vám páni, chcel by som vás len poprosiť, že kedy a o koľkej budete v Senci, prepočul som. Takže Matej, prestaň robiť hlúposti, počúvaj. V Senci budeme 29. apríla tohto roku o 19. hodine, ak si amerofil, tak 7 p.m. Dáme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, páni, aby som chcel nadviazať na poslucháča z Anglicka s tým hokejom, hej. Pozor, na alternatívach som sa dozvedel, to boli, myslím, že české alternatívy, že v zime oni týchto bubušov zvážali na svahy alpské autobusmi a učili ich lyžovať, takže aj do nejakej reprezentácie lyžiarskej by títo bubuši mohli ísť. Takže keď už takto uvažujú pri lyžovaní, prečo nie v tom hokeji? Asi toľko. No, takže ten nápad je tam dobrý. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Áno, tie biele športy hlavne, lebo už to zaváňa niečím, že biele športy, takže tam treba dať iné trošku obsadenie, lebo to slovo biele treba už postupne vymazávať. Treba snehu vysvetliť, že sa má zafarbiť na dúhové farby. Marek nám píše, že chcem sa opýtať, či bude niekto na nete, niekde na nete záznam diskusie pyramidy praveké technológie, ktorú ste v piatok moderoval. No strihajú to, lebo viem, že dva zvuky sú tam, jeden je v angličtine a jeden je v slovenčine. Takže obidva by som mal mať k dispozícii tento týždeň a bude to u nás určite na YouTube zverejnené. A píše ďalej, že info pre pána, ktorého babka má Windows XP, že cez YouTube sa dá počúvať Infovojna aj
na XP-čku, čo je pravda, samozrejme, takže ďakujeme. Takisto Emil nám píše, že pre tých, čo majú problém s počúvaním infovojny pri starších operačných systémoch, vrelo odporúčam aplikáciu VLC, prehrávač, ktorá je zadarmo a idú na ne bez problémov všetky streamy infovojny a slobodného vysielača. Dobre, tak toľko k tomu. Dáša nám píše, dobre, čo tak ma teraz napadlo, že keď hovoríte o tých besedách, koľko podľa vás tam bolo prítomných tzv. Fanúšikov slobodného vysielača a infovojny rôznych slinečkár a novodobých eštebákov, ak boli, dali sa rozoznať od tých normálnych, zanietených pre dobrú vec. Ja neviem, koľko ich tam, mohol byť určite tam, keď si Siska robí poriadne prácu, tak nejaký Siska tam musel sedieť, aspoň externý. A viem, ja ich nekontrolujem však, ale my tam nepečieme. To nevieme, ako v tej atmosfére to nebolo, že by to niekto zámerne ako kazil tú atmosféru. Provokatér sa tam neukáže, lebo tak zase s tým by som ja vybehol, to zase oni vedia, tak monitorovať to asi monitoruje. A to môže to byť niekto, ale to nevieme. Tak. To ako len upodozrievať na základe nejakého výzoru, alebo toho, že... Platíme ho za to všetci, tak nech monitoruje. Máme ďalší telefón. Dobrý večer. Noro, srdečne zdravím z Košíc, Jano. A toto je ten pán, čo tam tých scientologov naháňal. Áno, ďalší scientolog. Áno, áno, z našej obce. Prosím, Noro, ja by som iba z pohľadu vášho poslucháča, ja si hodnotím tento váš víkendový, to vaše víkendové turné na východ veľmi pozitívne. A bolo by možno dobre zopakovať a vo viacerých mestách na Slovensku, lebo predsa ten osobný kontakt nenahradí ani nejaký písomná nejaká komunikácia. A hovorím, bolo to veľmi, veľmi osožné, si myslím, pre všetky strany a užitočné, veľmi užitočné. No, bolo to hlavne užitočné pre nás, aspoň mne to dalo hodne. Hodne chutí zase si sem sadať každý večer. Ja si myslím, že oboj strane, určite. No tak nebudem brať čas, iste sa chcú dovolať aj iní poslucháči. Tak iba záverom ďakujem za návštevu východu a srdečne zdravím teba, Ľuba, takisto, ak počuješ. Počuje, neboj sa. Áno, počujem. Haló? A počuje ťa, neboj sa. Ako keby vypadlo spojenie. Hej, no my ťa počujeme, tak... No vypadlo mi to. Dobre, tak všetko dobre želám a zdravím čarovné slovko nakoniec. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Maj sa krásne. Ahoj, všetko dobre želám, ďakujem. Ahoj. Ďakujem. A Janko sa tam o nás staral, takže ďakujeme hlavne aj my. A takisto. To je pravda, že tie osobné kontakty sú iné. A navyše na tých besedách nie každý napíše mail alebo nie každý telefonuje do relácie, ale sú tam ľudia, ktorí majú určité skúsenosti napríklad z Kanady, z Maďarska, z Albánska, z rôznych krajín a tam teda zaznejú aj zaujímavé informácie. Máme ďalší telefonát. Dobrý večer. Haló. Haló. Nech sa páči. Haló. Dobrý večer. Ja, čo sme sa bavili, že Roman zbyče. Ja mám taký návrh, že keď mal byť vyvíjaný ten tlak občanov, hej, zo spodu vlastne, hej, aby sa spojili. Navrhoval by som spraviť niečo proti pracovným agentúram, lebo slúžia len na to, aby okradali ľudí a aby vlastne dovážali cudzích zamestnancov sem a znižovali cenu práce. No však dobré, ale minulý týždeň to už parlament zlegalizoval celú túto činnosť, bohumilu, takže ako to treba asi s politikmi sa baviť. Tie agentúry, dobre, ďakujeme veľmi pekne, tie agentúry, samozrejme v prípade toho Samsungu tam porušovali zákon, neviem, čo sa im stane, ale potom rýchlo parlament prišiel a urobil zmenu v zákone, aby sa to mohlo toto fičať úplne v pohode ďalej. Nie, lebo... Neviem, nesledoval som to, v akom štádiu to bolo v parlamente. No. Píše nám tu Vladimír, že chlapi, treba si pozrieť, nemôžem prečítať všetky slová, Vlado, ako Klus sľubuje, že zavedie SEU do BBSK.
Ja, to je tú univerzitu. No, super, bude. Stredoevropskú univerzitu. Bude áno, v Bystrici, no. SPU. Aha, takže Klus sa podujal na to, že ju zachráni? Neviem, tak ako on... Viem, že niekto dáva dohromady informácie. Dnes sa mi ozval jeden posluchač, ktorý dával informácie dohromady a mapuje vlastne, čo v 2014 rozprával Kluza, ako sa zmenila, ako že nejde do strany a pôjde do strany. Niečo som z toho videl, tak robí taký prierez tou jeho krátkou politickou kariérou a tie otočky a tie záhyby. Klusové, áno. Klusové sa tam bude snažiť. Treba demaskovať tých ľudí, aby vedeli ľudia, koho volia a komu majú dôverovať. A takisto, keď vznikne nejaká iniciatíva, ako aj teraz to základ univerzity, dajú sa takisto posielať maily, robiť protestné petície, robiť protestné zhromaždenie proti tomu, aby sa takéto veci realizovali. Ale to chce, aby to ľudia o tom vedeli, spoločne komunikovali a zorganizovali. No, na margo toho, čo si ty hovoril, potom som dal prestávku. A v Prešove, tam obzvlášť jeden mladý chalan, ja som bol úplne prekvapený z toho, lebo tiež bol úplne konsternovaný, že nejaký 22-ročný chalan tam to mal tak upratané v hlave snáď ako málo kto z nás. A pochopil on veľmi rýchlo jednu vec, a to ja som hovorieval pred 3-4 rokmi, že oni, ani vy nikde, to je jedno, kde ste na tejto planete, vy tuto na týchto, okrem blavákov, hej, ale aj na týchto bratislavských darebákov vy nedosiahnete, ale dosiahnete na toho darebáka v Prešove, hej, alebo na toho ďalšieho darebáka tam v Košiciach a kdekoľvek inde, aj v tej najmenšej obci, na tých darebákov dosiahnete celkom v pohode. Jeden zo spôsobov, ktorý je celkom osvedčený, ak sa vo vašej obci, meste budujú nejaké veci za príliš vysoké peniaze. Aj keď o tom neviete, tak to zistite. Choďte na ten mestský alebo miestny úrad, pýtajte si faktúry od nich. Normálne si pýtajte faktúry, nie sú povinní vám tie faktúry ukázať. Ja neviem, máte lavičku aj za 1000 alebo 2000 eur, že aj také existujú. Treba lavičku odfotiť, treba vypýtať faktúru. My to zverejníme. Hej? Ukážeme, že za čo zaplatil daňový poplatník čo. Hej? Aby ste vedeli, ako sa hospodári na týchto miestach. A to uvidíte, aký formol bude. Len nesmiete byť lenivý a musíte vstať a zaista ma tie faktúry si pýtať. Hej? Alebo neviem, či sa to dá e-mailom, ale osobne sa to určite dá, lebo to máme odskúšané. Tak treba si len vypýtať. Oni nejak týždeň majú na to, alebo koľko, aby vám tie veci vydali, aby to mohli nájsť v tých svojich archívoch. Dajú vám fotokópiu. Vy si odfotíte. Ja som raz tak natočil v Kalnej nad Hronom taký 15-metrový hrob s burinou za 3 500. A odfotíš, pošleš faktúru a my to zverejníme. A toto sú zase, toto je zase iný, ďalší spôsob, ako otvárať ľuďom oči. A pretože mnohí ľudia zase nepočúvajú na nič, ale keď uvidia, že za nejakú sprostosť sa vydalo 1000 eur, tak na to zareagujú celkom rýchlo. Lebo viete, to je 10 000 v Prešove, ja neviem, 3 000 v Detve, 2 tisícky niekde po vás, keby ste. Ale keď to dáte dohromady, to sú nenormálne milióny, za ktoré by sa dali, prešustrované milióny, za ktoré by sa dali samozrejme obstarať veci, ktoré v tej ktorej obci naozaj potrebujete, alebo viac toho, než vám za tie peniaze oni tam ponúkajú títo vaši zástupcovia v uvozovkách. Dobre, ešte sa pozrieme, či máme nejaký... Nám sem prišlo plno e-mailov, kým sme tu neboli. Ja neviem, či písali poslucháči do archívu. Tak veľmi, veľmi veľa e-mailov, ale ja nemám... Aha, tak včera mi písal, že vážený pán Lichten, ako takmer každý deň aj dnes 3. a 4. som o 20. sadol k infovojne, na moje prekvapenie tam bola repríza ranejšie relácie, nebolo by vhodné namiesto tej stupidnej diskusie, čo tam na vašej stránke bez pochyby visí už od 6.2. aby tam bol nejaký
denný program. Aha, no áno, ale my sme to v piatok, teda v stredu, kedy sme to, lebo vo štvrtok sme to avizovali, takže neviem, čo k tomu mám dodať. Dobre, Lubo, čas sa nám pomaly naplňa. Ešte chcem upozorniť na jednu vec, ktorá sa stala v Rusku, v Astrachane. Ruské orgány sú presvedčené, že za smrteľným postrelením dvoch policajtov privolaných k dopravnej nehode v juhorúskom meste Astrachane radikálna islamistická skupina oznámili to dnes ruské médiá. Útočníci z miesta činu ušli, ale policajti už 8 zadržali. Tak to oznámila štátna tlačová agentúra TASS. K zabitiu policajtov v meste Astracha, ktoré leží na pobreží Kaspického mora, došlo v noci na dnes iba niekoľko hodín po bombovom útoku v Petrohradskom metre. Takže to sú ďalší dvaja mŕtvi vďaka tej mierumilovnej veci, čo si nadáva, že je islám. A potom ešte ďalšia vec, ktorá sa stala dnes. Španieli trošku začali, alebo kvôli, vraví sa, ja neviem, ale teraz, ak ide ten Brexit, tak okolo Gibraltáru začali zase, posielajú tam lode, vyzbrojené lode, im tam chodia do výsostných vôd. Zajtra budeme mať tému Británia a Gibraltár. Hej, no super. Áno, tomuto. No a to aktuálna vec. Práve táto španielská loď Infanta Cristina tam šla. Ale zaujímavé, som pozeral, aj video som videl, aj fotky a ten, to je normálna loď, tá španielská, však vyzborená loď s takým malým člnom a vyhnali ich stadia, samozrejme. Tak uvidíme, hádam, to nebudú nové Malviny alias Falklandy. A nebudú. V európskom pobreží. Ale je to sranda, keď taký malý rýchločon a vyhnal tú veľkú loď, samozrejme z tých, lebo tak vedia Španieli, že za malým člnom môže prísť veľmi veľa veľkých lodí, ale prečo toto robia? Však dobre, tak zajtra sa dozviete, že zajtra sa pozrieme na to, že čo nám to v Európe, čo nám to v Európe predvádzajú tzv. Mocnosti a otázka Gibraltaru, lebo ako vidieť, je tu taká tendencia meniť Európu a nielen pokiaľ ide o osadenstvo a tú zmes multikulty, ale pomaly aj prepisovať hranice a podobne. Takže Európa je v značnom pohybe. Musíme byť informovaní aj o tom, čo predvádza Británia v súvislosti s Gibraltarom. Dobre, Lubo. Čas sa nám jakž takž naplnil. Zajtra sa opäť počujeme. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom. Želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa počujeme. Ďakujem ti a ja samozrejme vám ďakujem za podporu. Ďakujem aj poslucháčom, ktorí prišli na tie besedy a samozrejme ďalších, ktorých stretneme. Ďakujem vám aj za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú